Čau tebe si, vítajte pri dnešnom teste. Dnes sa pozrieme na novinku značky ASICS a ja som sa strašne tešil na túto novinku, pretože dnes budeme testovať, alebo dnes sa budeme venovať modelu NUSA 3.16. Toto je konečne, priatelia, NUSA, akú som si ja posledné roky želal. A prečo som sa na ňu tak veľmi tešil, k tomu sa dostaneme o chvíľu. Poďme sa najskôr pozrieť, že ak náhodou ste sa s tým modelom NUSA ešte naozaj nikdy nestretli a tak rozmýšľate, bože, čo to je vlastne za model, poďme na to. NUSA 3.16 je tempová, cestná, neutrálna bežecká teniska. Tie farby vám môžu prísť také, že fíha, odvážne na ASICS, ale poviem vám, že ono to je odvážne dlhé, dlhé roky, pretože NUSA sa robí na základe triatlónu v Austrálii a ako oslava má stále také veľmi živé farby, povedal by som, a na základe toho je NUSA veľmi obľúbená ako v bežeckom, tak aj v tom nebežeckom svete. Poďme na základné čísla. NUSA má 215 gramov, 16. generácia, tá 15. mala 227 gramov, takže zasa klesáme trošku nižšie. Za mňa skvelá hmotnosť na tempovú topánku. Čo sa týka výšky pety a špičky, je to identická ako pri 15. generácii, to znamená 27 versus 22 mm, čo znamená 5 mm drop. Keď sa pozrieme na tú NUSA 15, teda tú predošlú generáciu, ja by som bol dal ruku do ohňa za to, že toto je profilovo nižšie, ale nie je to tak, sú si profilovo naozaj identické. No, poďme sa teraz pozrieť na to, že pre koho a čo sa vlastne na NUSA zmenilo. NUSA má úplne novú podrážku. Tá podrážka je odkúkaná verzia od tých top modelov, ako máme na Nimbuse 26, tak aj na Kayenne 31 ASICS Grip technológia, alebo ten hybrid grip, povedzme. A je to naozaj veľký rozdiel v zmysle tej zmesi. Už keď chytíte pocitovo a fakt, že len zatvoríte oči a rozmýšľate, že ako to bude držať, tak je to o hodne lepšie, ako to bolo na tej 15. generácii. Jednoducho, ten grip je naozaj skvelý. A ja by som povedal, že to je rovnako významná zmena, ako keď Mach 6 prišiel proti verzii Mach 5 a konečne má podrážku. Tu síce NUSA podrážku mala, ale čo sa týka toho gripu, je to naozaj 101, ako to bolo predtým. Tá najvýraznejšia zmena, ktorá ale prichádza s NUSA 3.16, je medzi podrážka. Konečne, a ja to počiarknem asi miliónkrát, konečne sa ASICS rozhodol použiť Flight Foam Blast Plus. Flight Foam Blast Plus je niečo, na čo sme strašne dlho čakali a pri značke ASICS a pri modeli NUSA. Si nepamätám tenisku, ktorá by bola vo finále tak dlho zanedbávaná s tou podrážkovou zmesou, teda s tou medzipodrážkovou zmesou ako NUSA. Jednoducho prišiel Flight Foam a NUSA to vtedy dokonca premenovala, volal sa ten model Flight Foam a NUSA Flight Foam ako FF. A odtedy sa nič nezmenil. Odtedy to stále bol Flight Foam. Popri tom sme vlastne videli, že ASICS prinášal verzie ako Flight Foam Blast, Flight Foam Blast Plus, potom Flight Foam Blast Plus Echo, ale NUSA stále nič. Konečne, priatelia. Pretože toto je vec, ktorá je tá, na ktorú ja som sa konečne tešil, že kedy tá NUSA konečne dospie s tou medzipodrážkou a bude plne konkurenciaschopná, či už sa bavíme o Mach 6. generácii, po prípade možno Hyperion Tempo, teda Hyperion Max druhej generácie, ale to sme sa trošku v inej lige. Každopádne toto je extrémny oživením, pretože je ľahšia a vracie viacej energie. ASICS, ďakujeme. Samozrejme zmenil sa aj zvršok. Zvršok je ešte priedušnejší, otvornejší oproti tým predošlým generáciám. Je trošku tenší, podajnejší, lepšie sedí na nohe. Zmenila sa aj konštrukcia pety. Už nie je tak extrémne vysoká ako v
tej predošlej generácii. Veľmi sa mi páči zasa to vnútrolátky, pútko je masívne, výborne sa uchytáva. A to sú presne tie veci, že niekto si povie, že vlastne fíha a nie tá Nusa vlastne, ten triatlonový model, dá sa v tom behať. Jednoznačne áno, aj tí triatlonisti v tom naozaj len behajú a to odlišuje Nusu od ostatných tempových cestných topánok, že je prispôsobená a ponúka také naviac technológie, fičurky, ktoré pomáhajú skrátiť včas v depe, zrýchliť prechody z bajku na beh. Jednoducho všetko je spravené tak, aby ste boli čo najrýchlejšie schopní si tie tenisky obuť. A poďme sa teraz pozrieť na to, že povedzme, prečo priniesol ASICS, alebo prečo vlastne Nusa v tom ASICS-e má svoje miesto. Pretože mnohí sa možno zamýšľate nad tým, že veď vlastne máme tu Nova Blast, toto. A na čo je tu vlastne Nusa, keď Nova Blast má tiež Flight Foam Blast Plus, takisto ako Nusa. A môžu vám prísť tieto banky také, že obidve tréningové, obidve podobné, ale opak je pravdou. Už vlastne, keď sa pozriete na tie dve topánky, vidíte, že toto je skutočne masívnejšia verzia. Hlavne 260 gramov versus 215 gramov. 5 mm drop versus 8 mm drop. Jednoducho tá peta je tu oveľa masívnejšia a oveľa komfortnejšia. Nus sa hýbe takým viacej pretekovo tempovým smerom, kedy naozaj z toho chcete vytlačiť viacej. To znamená, že Nusa jednoznačne má svoje miesto v tom ASICS kategorickom strome, povedzme. A je výborné, že tam je, pretože naozaj ponúka taký ďalší update, keď povedzme trénujete v tom Nova Blaste, ale chceli by ste ešte niečo rýchlejšie na tie tempové behy, v tom prípade Nusa bude výbornou voľbou. Samozrejme, pod Nusou máme potom Magic Speed. Magic Speed je ale už karbonová teniska, ktorá ste aby nahradila, vy pamätníci ste budete vedieť, model DS Trainer od ASICS-u, ktorý bol dvojičkou v tej Nuse, ale Metaspeed sa zasa hýbe ešte rýchlejšie, koniec koncu už tam máme aj karbonový plát, takže je to zasa oveľa výkonnejšia a rýchlejšia teniska. Keď by sme mali nájsť takých povedzme parťákov k tej Nuse, tak najbližšie je naozaj asi Mach 6 od Hoki. Ja vyslovene tieto dve tenisky striedam, raz je to Mach 6, raz Nusa a strašne ťažko sa hľadajú rozdiely, že koniec koncov komu čo lepšie sedí alebo komu by čo viacej vyhovalo, pretože ako Nusa, tak aj Mach 6 si výrazne pomohli a polepšili práve zmenou tej medzipodrážky. Obidve sa stávajú oveľa rýchlejšie, zábavnejšie, lepšie tenisky. Treba to naozaj dať na nohu a vyskúšať, ktorá, že vám sadne čo najlepšie. Potom je tam napríklad Hyperion Max od Brooksu, ale to už je teniska, ktorá má ten Speed Vault, ten plát, ktorý ako keby pomáha stláčať tú medzipodrážkovú zmenu, takže to už bude taká zasa voľba, povedzme, k Machu X 2, ktorý vlastne príde v auguste. Takže ja si myslím, ak budete váhať napríklad medzi Mach 6 aj Nusa 3.16, treba to dať na nohu a uvidíte, aký z toho máte pocit. Každopádne Nusa je určená pre bežcov, ktorí napríklad majú Nimbus alebo majú eventuálne Cumulus a chceli by mať ešte niečo rýchlejšie. Vtedy je tá Nusa 3.16 naozaj výbornou voľbou. Takže priatelia, ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Verím, že sa vám páčilo a verím, že z Nusy 3.16, ak sa pre ne rozhodnete, tak z nej budete mať rovnakú radosť ako ja. Tak, ďakujem pekne za sledovanie videa. Čau!